Takže čaute ľudia a vítam vás pri novom videu. Dneska to bude nová hra FC Mobile. A ako som slúbil, tak si zahráme. Takže ak neviete, prečo sa to volá už teraz FC Mobile, tak to pretože jedna hra si odkúpila to meno FC, teda FIFA. Takže kvôli tomu teraz iná hra sa volá FIFA a teraz už není FIFA 24, ale FC 24. Ja si ešte pamätám, že keď som hral FIFA Mobile, tam som mal veľmi dobrý tím. 101 over, nejak tak. Zatiaľ som pozískaval týchto všetkých. Aj som otváral pack. Takže, tak si poďme zahrať head to head. To hrávam najradšej, lebo to ma asi najviac baví. Dobre. Ukáž, aký bude upsik. Dobre. Omar. Moje meno je Majko627. Tak keď chcete, tak si ma môžete pridať do friendov a môžeme spolu hrať. A môžem to aj natočiť vo videu, ako spolu hráme. Takže tak. A keď dáte 10 lajkov na toto video, tak natočím ďalšiu časť. Takže šup, dávaj lajky. A nezabudni dať aj odber, samozrejme. A tak. Prvý gól hneď v 4. minúte. Napíšte do komentárov, ak máte radi Haalanda a napíšte, že prečo. Ja ho napríklad mám rád pretože hrá dobre futbal a je taký vymakaný. Tak a je tak ako nezastaviteľný. A mohli by ste mi poradiť, že ako získam tie gemy, lebo si chcem otvoriť nejaké peky a zišla by sa mi rada do komentárov. Takže píšte. Ups, to som pokašla. Dajte aj odber a like môjmu kamarátovi Ninja Gang, tak sa volá. Nejaké čísla, ale viem, že Ninja Gang. A je to môj dobrý kamarát. A mám ho rád, je to môj najlepší kamoš. Takže a ak toto video pozeráš, tak serus. On má veľa odberateľov, 50 niečo, takže ak dáte 10 odberateľov, tak natočím špeciálne video z reálnosti, že ukážem vám možno môj house tour, tak dobre, budem pomalšie rozprávať, lebo potom zas kuse kokcem a neviem ani vysloviť slova, takže tak, lebo ja nie som zo Slovenska, tak mám trochu problémy s rozprávaním. Poď Haaland, skúsim dať stať, je to gól a bú, ale a napíšte do komentárov ešte, že aký je váš najobľúbenejší futbalista. Môj je Ronaldo. On je podľa mňa za mňa najlepší. Aj Messi je dobrý. Ale ja mám najradšej Ronalda. Vyhrávam 2-0 a už za chvíľku bude polčas, takže dobré znamenie. A ako vidíte, tak za chvíľku už budú Vianoce. Si ešte pamätám, že teraz bol začiatok prázdnin. Za chvíľku aj Vianoce, lebo čas letí jak neviem čo. Jak blázon. Takže ja sa teším docela na Vianoce, na darčeky. Aj keď viem, že sneh nebude, možno aj, ale tak 1 mm. Ale teším sa, keď si dám kakauko a budem sa pozerať cez okno, ako sneží a budem mať krásnu takú hebkú perinku. Joj, na to sa teším. Joj, to neboli faul. Nie, nebol faul. Dobre, tak. Skúsim dať s brankárom gól. Poď. Pokúsim sa z Cezny.
z Juventusu. Môj najobľúbenejší tým je Juventus a aj Real Madrid, ale Juventus mám radšej. No tak to som nemal skúšať. Tu máš? Nie. Poď. Nechcem faulovať, ale to čo spravil. Dobre, nevadí. Haaland. Poď. Skúsim dať. Dám si takú challenge s brankárom gól, ale bez toho, aby som utekal. No poď. To čo? To je... To prečo spravil? To som nechcel. Možno ja som trocha zle preklikul. Pardon. Dobre. Dovtedy, kým to nedám, tak dovtedy nevypnem video. Tak. Dobre, už za chvíľku bude koniec aj zápasu, takže tak. Poď. Dobre, neutekam. Nedržím to, takže... On sa na mňa pozerá. Ďakujem. Čo Dobre, tak s brankárom sa gól asi nedá dať, pretože vždy, keď prídem do stredu, tak na jeho hlavou vyskočí výkričník a on to odkopne. Neviem prečo. Pamätám si, že v minulom update to tak nebolo, lebo ja som mal FC Mobile, len som si to vymazal. A ďalší gól, pán Jovič zo Srbska. 15. Dobre, tak s brankárom asi nedám gól. Nevadí, tak skúsim dať gól bez toho, aby som utekal. A úplne zozadu. S obrancom. Tak to už nestíham. Tak si dáme druhý zápas a tam to alebo tak nič. Dobre, tak ak dáte 10 lajkov, tak natočím video, kde budem mať challenge, že budem musieť dávať góly iba s Van Dijkom, ktorý je obranca. Takže klikajte na ten like. A čaute.